Teraz si poďme spoločne ukázať, ako sa rýchlo a efektívne rozcvičiť pred každým tréningom, aby sme sa vyhli riziku zranenia a boli pripravení. Poďme na to. Začneme kruživými pohybmi hlavy. Pozeráme sa doľava doprava. Nahor nadol. Pokračujeme kruživými pohybmi v ramenách, hore, dozadu, dole a dopredu. Druhá strana. Následne upážime ruky a rotujeme lakťami dovnútra. Druhá strana. Ideme do nadpaženia a predpaženia. Pokračujeme úklonmi do strán, jedno koleno pokrčím a ukloním sa na pravú stranu a na ľavú. Nohy nemám rozkročené, chrbát vystretý, pahľa podsadená a ideme pol krúžky cez predok. Na jednu stranu a na druhú. Pokračujeme na pohyb panvou, plné krúžky. Trup nechávame stabilný. Druhá strana. Tak, pokračujeme na bedro, nohy do vzduchu a robíme plné krúžky do jednej strany. Druhá strana. Vymeníme nohu na jednu a na druhú stranu. Dáme sa do hlbokého drepu. Jednu ruku dáme medzi nohy, lakeť za seba a vystierame celú pažu nad sebou. A opakujeme. Druhá strana. Postavíme sa do výpadovej polohy. Vzadu nohu nechám prednoženú, úplne vystretú. A iba mierne kmitám. Vymeníme nohy. Vystrem nohu, 90 stupňový uhol a kmitáme. Panvu držím podsadenú a chrbát vystretý. Tak, teraz stojím na jednej nohe, chytím si ľavú nohu, kolno a členok vytláčam smerom nahor, uvoľním. Vytlačím kolno nahor a nadol. Nech trošku rozpohybujeme aj bedierka a natiahneme sedací sval. Tak, vymeníme nohu. Nohy trošku rozkročím, chrbát vystretý, spravíme si predklon a prekráčame rukami k ľavej nohe, následne k pravej. Na jednu, na druhú. Pokračujeme na zápestie, zoberieme v päsť, jednu nohu prednožím, krížená ruka dopredu a rotujeme v zápesti a v členku dopredu, nahor a nadol. Skúsime trošku zapojiť teraz pravú hemisféru, to znamená, že ľavou nohou zdvíham členok nahor a nadol a zápestím robím krúžky. Druhá strana. Teraz prekrížime prsty a robíme plné krúžky v zápesti. Na jednu stranu. A na druhú.
Tak, dáme sa do tzv. Horse stance polohy, 90 stupňový uhol, ideme sa ako keby modliť a zápestie tlačím smerom k zemi. Tak, nech máme aktívne rozcvičené stehná, teraz je zápestia, teraz pretlažíme ruky, priťahujeme dlaň smerom k sebe. Dopredu a späť, dopredu a naspäť. Teraz ideme zo spodku k brade, naspäť dole, výdych hore, nádych dole. Tak, trošku je to pripravené a poďme sa vrhnúť do prvého tréningu.